Skorým, že osmanskí kolegovia pokračujeme do svojej nezdoženie viteľstva. Nasleduje pod slovo občana. Takže do 13.30, znamená to. Myslím, že prišli nejakí občania, zrejme sa porozprávali vonku s pánom primátorom. Ale tak tam slovo postupne každému obrať, alebo jednému z ktorý dnes vaše pripomienky alebo návrhy. Ďakujeme. Tak asi začnem ja. Ja som sa prišla s manželom a taktiež so susedom, ešte jedna suseda je na ceste. My sme sa chceli informovať, či vlastne v územnom pláne mesta je dovolená výstavba radových domov na území mesta Šariš, respektíve podobných líniových staviek. No a taktiež naša otázka je, či mesto vie nejakým spôsobom regulovať takúto výstavbu týchto radových domov, pretože aktuálne podľa našich informácií v tom stavebnom zákone je ten radový dom len veľmi stručne definovaný a v podstate máme informáciu, že bola by možno možná výstavba radového domu, kde by boli vlastne spojené 4 domy a so samostatnými bytovými jednotkami, teda na prízemí, na prvom podlaží a taktiež pod strohy, čo nám sa nejaví ako rodinný dom typu radový, ale ako bytový dom. Takže naša otázka je, či je povolená na území mesta takáto výstavba, či je povolená v zástavbe rodinných, klasických rodinných domov s záhradami a taktiež si mesto prihliada len na dodržanie stavebného zákonu alebo berie v úvahu aj argumenty ľudí žijúcich v okolí takýchto stavby, pretože vlastne máme za to, že takouto veľkou stavbou sa výrazne ovplyvní kvalita života ľudí, ktorí tam v okolí bývajú. Nehovorím len o strate súkromia, ale taktiež určite výrazné tienenie, výraznejší hluk, problém s parkovaním, ktorý v danej lokalite už aj tak je. Takže je tam viacero faktorov možných problémov. Takže vlastne toto je naša otázka. Všetko, ak to odpoviem, vlastne za mesto stanovuje. Máme zelený plán, ktorom vlastne ste asi už videli, je tam vlastne písma časť. Praktická, no, potom je ešte normálna časť. Pán Ľudkovič z stavebného úradu vám odpovie podrobne, lebo ak si proste mali postavku formulovať na konkrétny pozemok. Vlastne, ktorú úradu je doma konkrétnu lokalitu, nechajte to obrieť. Na to miestnej ulici. Takže... Ale ešte momentálne vieme, že ten projekt uzadu nie je, preto smerujeme otázku všeobecne, či vlastne takéto radové domy, aký je postup pri výstavbe takýchto radových domov. No, v každom prípade takýchto detálov boli zoznamy plány, ktorý nejakým spôsobom je rozdelený na nejaké zóny, zóna bývania, oddychu, nevýsadná zóna a tak podobne, kde v podstate sú nastavené isté regulácie, aká možnosť výstavby tam je, aký druhý vás druh zastaví, výška, podlažnosť a takéto detaily. Čiže je treba pozrieť bezpečnú lokalitu, na ktorú sa vlastne tá požiadavka prišla a potom rozdelenie tými regulácii, ktoré sú nastavené v rôznom pláne. Takže pokiaľ je taká hypotetická otázka, no nejakú presnejšiu odpoveď v tejto chvíli dosť ťažko dať. Ani nečakám presnejšiu odpoveď, ale možno pozrieť sa na to, či je možné, respektíve tak, ako som pravila, či sa prihliada len na dodržanie toho stavebného zákona, alebo sa berú v úvahu aj názory ľudí žijúci v okolí, respektíve, či také niečo, stavba takého niečoho môže byť prejednovaná o tom, ako oficiálny dvor mestského zastupiteľstva a podobne. Môžem povedať, že aj. To znamená, v prvej rade stavebný zákon a pokiaľ bol námietky jednotlivých účastníkov konania relevantné osobom. To je náš dom, to je náš dom,
možno poprosím o meno, aby sme mali do zapisnice vaše meno. Veronika Bednárová. Tak vám pán Jozef povedal tak všeobecne, v tej konkrétnej lokalite by sa mohlo vyjadriť, ako to on vidí. Viete čo, musím povedať, že s územným plánom ja nie som v nejakom kontakte. Viem, že architekt Slovák, on by skôr vedel, on to jeho záležitosť a parketa. Takže on má tieto veci načítané a ak by si určite pamätal, to by som chcel nejak nalistovať, pozrieť, čo tam vlastne, aké sú tam danosti toho priestoru a čo umožňujú a čo neumožňujú. Takže v tejto chvíli vám to neviem takto zodpovedať. Čiže treba k tomu nejakú istú prípravu, hej, a takto sleku, akože by som odpasal niečo hodil, to si jednúfam. Ja si myslím, že vám tu chcem dobrať viedať aj konkrétne informáciu písomnou formou do tých 30 dní možno konkrétnym projektom o lokalite, takže tak ste ukázali, myslím, že sa musí vedieť vyjadriť. Áno, tam je vlastne tá obava, že ono, ak bude dodržaný ten stavebný zákon, tak akože stavebný úrad podľa nás momentálne je tak, že prihliada len na dodržanie toho stavebného zákona. A naša otázka je teda, že sa prihliada aj na vplyv na kvalitu života tých občanov. Nemyslím akože len subjektívny vplyv, ale myslím, že ako niekto z vás prídu, niekto má rodinný dom, a po celej jeho družke by bola postavená radová zástavba s 12 bytmi, tak by asi to nevnímal, že veď to stavebný zákon dovolil toto postaviť. Hej. Čiže naša otázka smeruje skôr na to, či sa dá prihliadať okrem stavebného zákona aj na vplyv na život ľudí okolo. Stavný zákon ako taký nie len samotný stavný zákon, ale sú ďalšie nadväzné vyhlášky, ktoré majú tému nadväzný stavný zákon, kde sa vlastne berú do úvahy zahyska napríklad oslenenia priviahlych stavieb, vzdialenosti, odstupov vzdialenosti fasád, všetkých budov alebo obytných miestností, aby tam to všetko nejakým spôsobom bolo narušované a tam sú vlastne tie vzdialenosti ťažiskové, ktoré sa nejakým spôsobom strážia a nejaké minimálne vzdialenosti, ktoré sú dané vyhlášku, tak tam si stále rezervujú. Ako je to presne, čo sa obávame, pretože tam zjavne, čo máme zatiaľ informácie, tak vlastne tie odstupy budú dodržané, zastávanú pravdepodobne budú dodržané, to, že môžu byť vlastne prízemie prvé podlažie a podkrovie bude zrejme dodržané, akurát to, že sa tvárne, že je to rodinný dom typu radový, ale vezmeme si, že tam bude 12 jednotlivých samostatných bytov, čo už z toho radového domu vlastne akoby robí bytový dom, len si to volajme radový dom. Vlastne je to taká, ako keby hra so slovíčkami z našho pohľadu v tom stavebnom zákone. Nie som samozrejme expert na stavebný zákon, takže nejdem. Rodinných domov je stavba, ktorá má najviac kritiky. Pokiaľ má viac ako 3 byty stavba, tak už je to bytový dom. Čiže to je taký jeden moment a pokiaľ hovorím, prekročí sa tá bytovosť toho objektu, tak už je to, vpadá to do toho predsedu kategórie bytového domu. No, sama asi viete, že je tu dvojdomy, trojdomy a de facto sú obsadom nalazené na sebe, ale nejaký trošku nejaký pozor poskočené, aby to nebolo také fázne, nejaký rovný rovná fasáda bez nejakého nábytku nejakej architektúry, takže sa bežne vyskytujú aj minimálne dvojdomy určite, ako v rámci intravilánu, takže aj to stále rodinný dom, jeden vedľa druhého. Čiže keď tak zahľadol už možný, tak v podstate ako keby tá alternatíva mohla byť, hej, ale záleží samozrejme od priestoru, ktorý tam je, na to môže využiť. Hej. Takže ja samozrejme tiež prilatím na okolitú zástavu, aby tam tie výškové pomery prijahli stavieb a tejto stavba, ktorý tam bude, aby to bolo nejaký spôsob, to netrčalo ako prst v tom priestore, ale aby to bolo nejaký spôsob zhladené. Tak ideme teraz na tej ulici, aké tam sú vysoké domy a tam by bolo zhladené, to teraz nie to vám povedať, ale myslím, že urbanista, ktorý dával dohromady úplný plán, ten adaptuálny, tak mal by tieto veci zohľadňovať a tam by to malo byť nádené, keď sa tak možno využiť. Tak pre predstavu, tam momentálne sme 4 pri sebe stojace v Nidalovi, potom jeden prázdny pozemok na prázdne pozemok na radového domu a
chlapci jednu podlažnú vodu. Takže v podstate klasická ulica s rodinnými domami a tam bola vložená liniová chlapa. Mne hovoria o tom, že v prednej časti by malo byť obchod a pekáre. Problém.
ako je to prístupom k tomu radovému domu, pretože ja čo som sa dočítala, tak vlastne k radovému domu má byť prístup z verejnej komunikácie a mne to vychádza, že keď vpredu bude obchod a pekáreň, ktoré budú mať prístup z verejnej komunikácie, ale k tomu radovému bytu bude potiahnutá vlastne súkromná. To nevadí, ale tam sa tam musí mať tak, či tak pár mene, aby tam mohli apliči, taká služba, aby tam mohli prísť a svetiak, dajme tomu. Tak by ste samozrejme na konci tej ulice, aby sa to otočiť aj na späť, takže je možné nejakých 100 metrov, aby sú boli nejakých 500 metrov, aby sa mohli prísť. Tam aj má byť také kvalitie. Polície nejaké, čo by bolo, čo by sa takže toto musí byť samozrejme odsúhlasené jednotlivými zložkami a hasiči a podobne, čiže aby mal to tým pár, mám mať ako to všetko tu pohovorím. Otázka je, či sa bude prihľadať len na dodržanie toho zákona, lebo to si myslím, že investor na nás pohovorí, aby vlastne ten ústavný zákon nebol dodržaný, čo sa bude prihľadať, ja zatiaľ. A nie v starej časti a
čekáme domy, lebo ľudia chcú stávať domy. Áno, ja toto chápem, každý chce. Ja mám syna, ktorý by chcel postaviť, ale dceru mám, ktorý by chcel postaviť dom, ale tiež musíme uvedomiť, že to sa nedostávať halabala. A všelijaké umiestnené budovy, to si niečo zmyslí a jednoducho si tam postaví, za chvíľu i keď za to, že ja to chcem na to zarábať, tak si tam postaví čo? No, to povedem, ten vizuál tej stavby, občas ja sa vám dám za pravdu, keď sa prejdete po Zariši, dnes ale je vhodný a zapadá do toho kontextu celej ulice, kde sa posúvajú dopredu, do zadu, majú nerespektujú taký ten historický zľaž centra, ktorý vás kapela je na to, my sme trošku ale alergicky, ale pak tým ten starý ľudí neporuší, je už zvedenia v tej popisnej časti, kde sme odplánovali, kde tam raz povolený nejaký blok pozadí objekt. Aj tá není definovaná, či má byť rovná, alebo šikma, alebo valbová, alebo čo nám tak proste ten správny úrad musí byť okay, to... Čo ako pán Lenko, vie, že sa vy trošku prenúdie, čo stavíme? Súhlasím, čo hovoríte. Vlastne sú tam nastavené nejaké parametre, možné výstavy a na tieto zbavy, aby sa zdržali a aby sa neprekošili tie minimálne, ktoré sú tam nastavené. Či takto z nastavenosti a oblastnosti, alebo nejaké naše detaily, ktoré dáme z nejakú lokalitu a účel využitia. Čo sa týka nás poslancov, my samozrejme schválime zmeny a dopomínu zeleného plánu, ktoré kým sa pozbierajú tie podnety návrhy, kým sa projektovo spracuje, to trvá taký čas, prejde pol roka, čo sa dostane konkrétne zmeny. Nechcem vám dávať návod, možno potom súkromne, ako s tým naložiť, len treba aj tak chápať, že ja, my sme sa mohli pohnúť ďalej, máte ešte, lebo to je ako na mieste k tomu tej výstavbe, ne? Tak možno by mohli by sme prijať nejaké uznesenie, že berieme na vedomie na mieste výstavbe. My neprijímame žiadne. Dobre, ale na to samotné konanie, ktoré bude na prvé uznesenie konanie, aby sa vlastne uľahčili tie náležitosti, čo to sú vlastne je, čo to spĺňa, čo nie, na to sú to konanie, alebo tak určite sa rozprávať možno ešte hodinu, ale vidíme, že sa potrebujem, že čiže určite budete prizvaní ako najbližšie susedia do toho konania, a tam sa vlastne to všetko bude rezervovať, že celé tak ďalej. Na druhej strane, áno, my by sme mali ten zákon služia, lebo vlastne čo iné by malo byť, čo nám iný zákon. Na druhej strane môže aj ten sádzik potom napadnúť na inom konaní, že vlastne všetky zákony budete dodržovať. To je také, to bola vlastne hlavná otázka. Či sa prihliada len na udržiavanie toho stavebného zákona? Alebo aj na názor občanov, susedia, takže to bola vlastne hlavná otázka. Určite by to bolo hlavne, najvyššie sú tie prihľadné konania. Každý, kto má ten 1 meter spoločne hranie, je prihľadný a často postavujú aj tí stavu okružia aj ostatní, tak sa prijímajú tí, ktorí nemajú spoločne. Dokonca by sa mali posledať. A to nemusí pridiadať pri odvolení. Dobrá, tak potom možno v takýchto prípadoch výstavby bytových domov by som podľa môjho názoru malo aj mesto nejakým spôsobom regulovať, nie len čo sa týka toho stavebného zákona, ale aj... Regulovať tým tam je, my sme žiadne dané individuálne bytové stavby, ale nie je očo. Ako vám pani odpovedi povedal, ten dom môže mať tie byty a asi toľko. Takže koľko tých domov tam svoje, to je tam minimálne. Ešte 40% je väčšie na vôbec nefajší. Potom ti sa tam vojdu aj tie spevnené plochy ako parkoviska. Či chcem spravný úrad začlení, že ústup to v zastávanosti aj tie parkovacie plochy, alebo nie. Tiež mimo, ktoré to máme parkovacie plochy. Čiže parkoviska je už nejaké prekloženstvo tej hlavnej stavby. Plocha toto sa neberie do vody. Osobne by som to bral do tej zastávanosti, pretože sa to aj ten betón, aj ten asfalt tam nakoniec nie, ale keby sa to taký, že sa to takové, že nemer, tak to je to škoda.
nedialo to ľudské, tú ľudskú stránku, to proste, nás nikomu z vás nepočilo, že by na vedajšom pozemku, kde je hranica ľudské nejakých 60 metrov, si tam niekto postavil radovú výstavbu, nazval to rodinom. To vám nikto nevede, my fakt, že no, viem si to aj živo, aj ja osobne si to viem o sobe predstaviť, že som vás keď zvolal, že som sa to dostal, som sa to práve tam, aby si sa to zvolal. Fakt, mňa by sa to nepáči, ale nie je to pochopiť, aj každý z našich všetkých. Tak ďakujem. Čiže v súčasnosti je to správne.
sa tu je také vysvetlené. No, my sme tu už mali vysvetlené. Rozpočtové badanie vlastne bude mať ďalej v programe, bude informácia rozpočtového badania prijatý primátor. Ak nemá nikto poslancov, nejaký pozmeňujúci návrh, môžeme prejsť ku návrhu uznesenia. Ďakujem za to, čo to bolo začiatok, že zvedomie zvedomie príjmovať sa pani Lidovkou, rozpočtujeme sa vyšajú s 36, 22. Ďakujem. To je za. Proti. Zdržal sa. Ja som teraz odmávam, tak
Vystačí takto tejto téme, k tomuto bodu, kde je zpäť, alebo ste už prosím, prečo návrhu. Dnes pri mestu, kde sme však sme hledovne prehľadne hospodárenie spoločnosti Tureckým mestom, ktorý všaj, že v rok 30 tam už 6 mestí zapovali. Kto je zúfancov za takýto návrh znesenia? Využiť svoju kompetenciu, tú 24 000 ročne, čo má,
9600 eur použil na teda na tú fotovoltaickú elektrárnu. Pomôže to, že tam uvedené v tej deviatke znižil participatívny rozpočet a znižil združené investície na mikrobus. Zároveň vlastne chce spraviť, že tento úkol, čiže rozpočtové opatrenie číslo 9 tam nebude započítavať do použitia tých 24 tisíc pracovných pozícií ako kompetencie. Oskar, to bolo? Máme
Mestská komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zmenu uznesenia s doplnením, že sa to vzťahuje na obdobie od 1.1.2022. Ale to zrobenie je dosť veľa 10. Teda 10 návrhov.